Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode číslo 16. Máme pre vás pripravených 5 reportáží. V prvej pôjdeme s rozumom do hory. Tak totiž nazvali konferenciu o vzdelávaní a komunikácii v poľovníctve, ktorá sa uskutočnila koncom septembra v Pliešovciach. V ďalšej reportáži budeme spolu s auditormi monitorovať dodržiavanie štandardov certifikačnej schémy PEFC. Tá sa využíva pri obhospodarovaní lesov aj na lesnej správe vo Svetom Antone. Pri Poprade napadli túlavé psy čriedu muflónov. Povieme vám, aké sú povinnosti majiteľov psov pri prechádzke lesom. A máme pre vás aj dobrú radu. A to, ako sa vyhnúť stretu vášho auta so zverou i ako postupovať v prípade takejto dopravnej nehody. No a na záver podcastu vás pozývame na výlet do Banskej Bystrice. Na námestie sa totiž vrátila Madonna. Neveríte? Počúvajte náš podcast a buďte bližšie k prírode. Veľa lesníkov a poľovníkov na Slovensku sa venuje práci s mládežou a deťmi. Tradícia krúžkov mladých priateľov prírody a poľovníctva sa začala písať už v roku 1974. Je to naozaj krúžok, ktorý dáva tým deťom priestor, aby vyšli do tej prírody, aby nesedeli, ako povieme ľudovo, doma na zadku za počítačom, ale skutočne, aby tie deti žili s tou prírodou a učili sa láske k prírode a k poľovníctvu zároveň. Kedysi bol väčší záujem o tento krúžok, teraz momentálne to nejakým spôsobom upadlo a to je vlastne tým tlakom tých našich neprajníkov, ktorí vyvíjajú aktivity voči poľovníctvu, pretože sú neinformovaní. Ľudia poľovníctvo vnímajú vo svojich regiónoch ako svoju súčasť. Avšak vieme, že verejná mienka je trošku naštrbená iným spôsobom, hlavne vplyvom médií. Rozhodli sme sa teda, aby poľovnícki osvetári boli vzdelaní, teda rozhodli sme sa ich vzdelávať. Vytvorí sa v spolupráci s Národným lesníckym centrom vzdelávací program Poľovnícky pedagóg. Na základe jeho odbornosti budeme rozvíjať jeho komunikačné, pedagogické a organizačné schopnosti, a aby jeho aktivity vlastne začali mať zmysel. V jednotnej línii, komunikačnej línii poľovníctvo má zmysel a s rozumom do hory. S rozumom do hory. Presne to si povedali organizátori konferencie, ktorá bola zameraná na vzdelávanie detí a poľovnícku osvetu. Cieľom tejto konferencie bolo zhodnotiť reálny stav poľovníckej osvety na Slovensku, tak ako ho máme. Zhodnotiť ale aj pozitívne príklady z praxe. Potrebujeme prepracovať dokumenty, ktoré sú v súčasnosti stále platné a inovovať ich, prispôsobiť podmienkam modernej doby a moderného poľovníctva. Súčasťou moderného poľovníctva je aj klub slovenských poľovníčok. Jednak sa venujeme poľovníckej osvete, snažíme sa pracovať s deťmi a s mládežou, snažíme sa rozvíjať poľovnícku módu, venujeme sa aj poľovníckej gastronómii a zároveň aj rozvíjame medzinárodné aktivity. Na medzinárodnom poli dosahujú významné úspechy aj sokoliari. Tým sa podarilo zapísať sokoliarstvo do zoznamu žijúceho dedičstva UNESCO v roku 2021. Sokoliar Pavol Michal pôsobí ako riaditeľ základnej školy v Štiavnických Baniach. Tu sokoliarstvo dokonca vyučujú, teoreticky aj prakticky. Vyučuje sa od 5. ročníka po 9. ročník. Tento predmet je klasifikovaný, čiže známkovaný a deti majú na vysvedčení aj teda predmet sokoliarstvo. Sokoliari, ženy poľovníčky, lukostrelci, kinológovia i trubači. Všetci intenzívne komunikujú s verejnosťou samostatne alebo prostredníctvom ústredia Slovenskej poľovníckej komory. Tá informuje na sociálnych sieťach, ale aj klasicky, formou plagátov. Bola kedy, my čo sme starší ročník výroby, si pamätáme jún mesiac poľovníctva, mal krásne plagátiky, to všetko fungovalo, trošku sme sa k tomu vrátili, to sú není veci, že my sme teraz prišli s niečím super novým a neviem čo, toto už naši dedovia robili, ale nemali Facebook a ja neviem čo a nepotrebovali možno až takým spôsobom tej verejnosti vysvetľovať, na čo sme tu. Preto som rád, že tu sedia ľudia, ktorí naozaj toto vnímajú, že sem prišli, že chcú posúvať veci ďalej. Posúvať chce poľovníctvo smerom k deťom aj Peter Štark s manželkou. Založili občianske združenie a učia deti o prírode.
Tie deti sú fakt ako nepopísané knižky a je možné ich formovať, tvarovať, vysvetľovať súvislosti. Jedna vec je mladí ľudia, mládež, ktorej sa vy tiež intenzívne venujete. Ako je to so vzdelávaním napríklad zamestnancov alebo poľovníkov? Myslím si, že každý poľovník, ktorý chodí naozaj do lesa, môže povedať, že vždy niečo zažije nové v lese. A takisto vlastne je to aj v tom bežnom živote a takisto aj v poľovníckom. Čiže vzdelávať sa, čítať a prijímať nové myšlienky, nové technológie je veľmi dôležité aj v poľovníctve. Súčasťou konferencie bol aj Deň svätého Huberta. Je to už 17. ročník. Ako ste si možno všimli, táto obec má v erbe jeleňa. Kedysi tu sídlili panovníkom stanovení alebo ocenení jeho vlastní lovci. Myslím, volalo sa to vtedy ešte najväčší lesný komplex alebo revír Silva Zovolum. A toto je možno aj ten odkaz, že sa k nemu potrebujeme dostať. A keďže svätý Hubert je náš patron a neustále si potrebujeme pripomínať tú pripomienku toho pokorného prijímania poľovníctva a aj vedenia v tomto duchu, tak toto je vynikajúca príležitosť, ako to ukázať aj verejnosti. Obec Svätý Anton preslávil najmä poľovnícky kaštieľ, múzeum a celoslovenské podujatie Dni svätého Huberta. 30. ročník tejto akcie sa uskutočnil práve v tomto roku. Už menej sa hovorí o tom, že v obci sídlí lesná správa, ktorá si ponechala pôvodný názov obce Antol. S kamerou a auditormi certifikačnej schémy PEFC sme sa boli pozrieť na to, ako miestni horári spravujú štátne i súkromné lesy. Na lesnej správe Antol obhospodarujeme 10 000 hektárov. Čo sa týka štátnych lesných pozemkov, je to zhruba 70%. Na lesnej správe máme ročný etát ťažby zhruba 30 000 metrov kubických dreva. Máme 10 lesných obvodov. Hlavnou drevinou na našej lesnej správe je drevina dub zimný. Potom tu máme buka dosť hojne zastúpeného, ale môžete si všimnúť, že na našej správe sa viac menej nachádzajú všetky dreviny. Aby som povedal, že je to také malé arboretum, takže máme zastúpenie všetkých drevín. Ale dominantný je dub zimný, kvalitný dub zimný. Kvalitu starostlivosti o lesy umocňujú aj štandardy medzinárodnej certifikačnej schémy PEFC. Na Slovensku funguje už 20 rokov. S auditormi sme sa vybrali preveriť ich dodržiavanie. Zmyslom tohto auditu je preveriť, do akej miery sa plnia kritériá trvalo udržateľného obhospodárenia lesov. To znamená vitalita, produkčná schopnosť, biodiverzita a potenciál plniť teda určité úlohy z hľadiska ekonomického, sociálneho a ekologického. Majú subjekty problémy s tým, aby dodržiavali tieto všetky normy? Málo je takých subjektov, kde by sme teda narazili na nejaké vážne nezhody. Takže myslím si, že ten stav je celkom dobrý. Samozrejme, nemôžeme sa zaručiť za stav tých subjektov, ktoré nie sú účastníci tejto certifikácie. A teraz sme tu pri partii lesných robotníkov. Čo ste kontrolovali pri nich? V prvom rade kontrolujeme, či majú k dispozícii príslušné poverenia, to znamená príkaz na ťažbu, technologický protokol, no a potom samozrejme technický stav prostriedkov, či sú vybavené hasiacimi prístrojmi, či teda sú vybavené prostriedkami pre sanáciu v prípade úniku ropných látok do pôdy a či poznajú postupy, ako teda ďalej nakladať s tým nebezpečným odpadom. Je to bežná prax, lebo my musíme byť na to pripravení, či s papierami, či s koňma. Chlapi musia mať pilčické, musia mať kurzy na techniku, jednoducho. My to potrebujeme k dennej robote, k dennej praxi. Je náročné mať tú techniku v takom stave, aby spĺňala aj takéto auditorské kritériá? Dosť náročné, lebo ten terén v tom lese je ďaleko horší, ako keď sa chodí po asfaltke. Či okno sa vytlačí, proste je to náročnejšie ako obyčajné auta alebo traktory na poľnohospodárstve servisovať. Povinnosťou lesníka je dohliadať nad tým, aby tá daná partia mala všetky náležitosti, ktoré má mať, aj čo sa týka ochrany zdravia, respektíve bezpečnosti pri práci, aj samozrejme dokladov, či už súhlasu na ťažbu alebo zákazkového listu. Dá sa touto robotou uživiť na Slovensku? No,
dosť je to problematické. Mám starý dom a prší mi do neho, lebo všetko vrážame do techniky. No. Je to srdcovka, je to ťažká robota, ale trápime sa, robíme proste v tomto sektore. Vyššia odmena za túto robotu by chlapov určite potešila. Dodržiavanie všetkých zákonných noriem, ale aj certifikačných štandardov je finančne náročné. Každý je povinný teda si najať odborného lesného hospodára, ktorý usmerňuje všetky tie procesy. Ako je to u štátnych lesov? No u štátnych lesov, tak tie sú excelentné, to musíme povedať. Je to podnik, ktorý má svoj systém a tiež naozaj prichádza k zisteniam veľmi malého rozsahu, pokiaľ sú nejaké nedostatky. Audit na lesnej správe Antol dopadol na výbornú. Jediným nedostatkom sú škody, ktoré na porastoch spôsobuje zver, čo však horári riešia v spolupráci s poľovníkmi. Starostlivosť o lesné ekosystémy ide ruka v ruke s vytváraním komfortu pre turistov a ostatných návštevníkov lesa. Našou dominantou je legendárne Sitno. Je to národná prírodná rezervácia s 5. stupňom ochrany. Tam máme zhruba 90 hektárov lesných pozemkov, ktoré samozrejme podliehajú pod 5. stupeň ochrany, čiže nehospodárime v nich. Je to aj turisticky zaujímavé? Teda máte tu cyklotrasy, turistické trasy? Áno, práve na Sitno vedie cyklotrasa. Určite to neobmedzuje lesnú prevádzku. Ak náhodou robíme ťažbu v nejakej lokalite, ktorá je v blízkosti intravilánu, tak vždycky je pracovisko označené, že nevstupovať a že tu môže vzniknúť nebezpečenstvo úrazu. Ale čo sa týka turistov, nie je tu žiadny problém v tomto. Náš spolupracovník, kameraman a reportér Juraj Balta bol na mieste činu túlavých psov. Tie vnikli do zvernice a napadli muflóny. Tak toho času je tu 70 muflónov. Máme kmeňový stav 54 a 16 boli ako prírastok tohoročné. Bol tu krmiť kolega a volal hneď správcový obory, že muflóni behajú po obore a sú medzi nimi psi, ktoré nám zrobili škodu zhruba za 2 500 eur. Strhli nám 2 muflónky, 2 čertov a 3 maličké muflónky. Mali sme slzy v očiach. Pre poškodené poľovnícke združenie vznikla majetková škoda predbežne vyčíslená na 2500 eur. Polícia v danej veci začala trestné stíhanie pre prečin poškodzovanie cudzej veci. V prípade dokázania viny hrozí páchateľovi trest odňatia slobody až na 1 rok. Najhorší prípad je, ak psi vniknú do chovného zariadenia, ktoré je buď zvernica alebo zverofarma. Tu je zver na menšom priestore, ktorý je oplotený a tu tie psi môžu spôsobiť naozaj vážne škody. Takže každý majiteľ psa by si mal uvedomiť, že tohto psa má držať tak, aby sa z chovného zariadenia sám nevedel dostať. A každý majiteľ psa, ktorý s ním ide do prírody, mal by si uvedomiť, že tento pes by mal byť ovládateľný, mal by byť označený a ak nie je ovládateľný, tak by mal byť venčený na vôdzke. To boli psi tuláve, lebo jedného sa nám podarilo odchytiť, nemal žiadny čip. Nič, takže bola tu mestská polícia a štipovačku nenašli nič. Takže sa nevie ani jeho majiteľ. Pokiaľ by bol čipovaný, že sa zistí majiteľ, tak si myslím, že by to malo ľahší priebeh, jak teraz. Pes, ktorý je tak dobre vycvičený, treba tí ľudia, čo chodia s nimi tak na prechádzky, tak by mal počúvať toho majiteľa. Ale tie túlavé psy to sú, dá sa povedať, jak veľké, že pokiaľ je bez dozoru, tak robí si čo. Je to dravec. Voľne pustené psy v prírode väčšinou môžu spôsobiť problém nielen tým, že prenasledujú, prípadne porania nejakú zver divožijúcu, ale môžu spôsobiť problém aj iným návštevníkom prírody, ktorí sa tam pohybujú, či sú to cyklisti, alebo turisti, alebo hubári. Tí, ktorí idú s psom do prírody, by si mali uvedomiť, že voľný pohyb psov je regulovaný niekoľkými právnymi normami. Upravuje to zákon o poľovníctve, zákon o lesoch, zákon o ochrane prírody, ale aj právna norma, ktorá upravuje držbu psov. Táto právna norma hovorí o tom, že pes by mal byť navoľno venčený iba v priestoroch na to určených. Ak niekto vypustí psa mimo priestorov chovných, tak sa dopúšťa priestupku a môže byť pokutovaný poriadkovou pokutou. So psičkármi máme skúsenosti i dobre, i zle. Lebo nik nechce, aby ľudia nechodili do lesa sa prejsť tým psíkom. My len chceme, aby ho mali na vôdzke, alebo keď ho má poriadne vycvičeného, že mu ide kolo nohy.
Skrátka, voľné púšťanie psov v prírode vždy spôsobuje problém. Ak sa potom stane, že poľovníci usmrtia takéhoto voľne pohybujúceho psa, vždycky je z toho zbytočný konflikt. Každý majiteľ psa by si mal uvedomiť, že ak tohto psa nevypustí, tak mu ho žiadny poľovník neusmrtí. Ak dojde k usmrteniu psa pri venčení, tak je treba kontaktovať políciu, ktorá potom vyšetrí, či bola miera zavinenia na strane toho poľovníka, ktorý psa usmrtil, alebo na strane toho majiteľa psa, ktorý ho venčil nie v súlade s týmito právnymi normami. Počas ruje raticovej zvery bývajú strety so zverou na cestách častejšie. V zimnom období sa zver približuje k ľudským obydliam nečakane, objaví sa na ceste a dochádza k zrážke. Nie vždy dokáže vodič adekvátne zareagovať a niekedy sa ani vďaka dobrým šoférskym zručnostiam zrážke nedá vyhnúť. Vodiči by mali celoročne predvídať a rátať s tým, že sa môžu stretnúť so zverou. A to nie len v úsekoch, ktoré sú v lesnatých oblastiach, ale napríklad i na poliach, kde pri cestách je kukurica, slnečnica a iné vysoké poľnohospodárske plodiny. Niektoré tie nebezpečné úseky sú označené dopravnými značkami, ale nie je ich toľko, aby naozaj všetky cesty boli, alebo všetky úseky boli pokryté týmito značkami. Takže treba byť opatrný, hlavne v tých večerných hodinách a skorých ranných, keď sa zvyšuje tá dopravná premávka, ľudia idú do práce, tak ešte stále zver migruje. Ku kolíziám so zverou dochádza aj v intraviláne, pretože intravilán je častokrát pre zvieratá atraktívny napríklad tým, že v jesennom období je tam množstvo opadaného ovocia, prípadne sú tam udržiavané trávniky, ktoré aj v zimnom období sú stále zelené a táto zver ich vyhľadáva ako zdroj potravy. Takže vodiči na Slovensku by mali neustále predvídať, že môže dojsť ku kolízii so zverou. Mali by tomu prispôsobiť štýl jazdy a rýchlosť. A samozrejme, ak vidíte, že niekde vo svetlách sa vám objavia oči, ktoré sú vedľa cesty, niekde v priekope alebo na poli, tak treba okamžite znížiť rýchlosť tak, aby vám náhle neskočila zver pred motorové vozidlo a nespôsobila kolíziu. V prípade, že vidíme, že zver sa zdržiava či už v blízkosti komunikácie, alebo na komunikácii, treba pribrzdiť a počkať, aby tá zver v kľude odišla, aby sa nesplašila. A je dobré pustiť nejaké výstražné svetlá aj oproti idúce alebo za vami idúce auta, aby boli upozornené, že nejaká prekážka na vozovke sa nachádza a podobne. A hlavne v tých rýchlostiach už nad 50 km za hodinu sú tie zrážky také, že aj keď nedojde k újme na zdraví a životoch, ale čo sa týka auta, tak je dosť veľké poškodenie. Netvrdím, že treba ísť celý čas 40, ale aspoň v tých úsekoch, kde vidím, že vedľa tej komunikácie stojí ešte kukurica alebo slnečnica, tam treba tú rýchlosť aspoň trochu znížiť a ísť naozaj opatrne, venovať sa iba tej jazde, nerozprávať sa, nesledovať niečo iné. Nehôd so zverou je naozaj veľa, hlavne na úsekoch medzi obcami, hlavne kde sú nasadené vysoké plodiny, kukurica, slnečnica alebo niečo podobné. Väčšinou je to, keď vychádza slnko alebo zapadá slnko. Môže to byť aj smrteľná nehoda. V našom okrese sme mali jednu smrteľnú nehodu. Bolo to v máji. Bol to konkrétne motorkár, ktorý sa zrazil so srnkou pri obci Sikenička. Za minulý rok zrážky so zverou sme mali v Novozámodskom okrese vyše 100 prípadov. A tento rok už teraz je to prekročené. V rámci Slovenska je evidovaných niekoľko tisíc kolízií aut so živočíchmi, nie len teda s poľovnou zverou, ale so všetkými možnými živočíchmi, od malých cicavcov cez vtáky až po napríklad medveďa. Hustota dopravy, cestovný ruch vyrástol, čiže naozaj dnes máme plné cesty nielen cez deň, ale aj večer a skoro ráno, čiže tých stretov na cestách je neúmerne viac, ako bolo v minulosti. Nielen my sa stretáme s týmito problémami, v podstate to je v rámci celej Európy, tieto zrážky na cestách, keďže nefungujú žiadne nejaké systémy, ktoré by odpudzovali tú zver alebo odrádzali od prechodu na cestu a tie cesty preťahli tie migračné trasy medzi lesom a poľom, čiže v podstate tá zver musí kaďal si prejsť.
Na Slovensku nemáme opatrenia, ktoré by zamedzovali strety so zverou, respektíve vniknutie zverí na cesty. Tých nadchodov alebo podchodov je minimum, taktiež úseky, ktoré sú oplotené z dôvodu zamedzenia prístupu zverí na cesty, sú len okolo diaľnic väčšinou a rýchlostných ciest. V prípade, že máte kolíziu so zverou, aj keď nedošlo k škodovej udalosti, tak je potrebné túto kolíziu so zverou hlásiť polícii. Polícia sa väčšinou spojí s mieste príslušným poľovníckym hospodárom, ktorý urobí potrebné úkony na to, aby bolo preverené, či zver nebola poranená, prípadne či neuhynula po strete s vozidlom. Na výlet vás dnes pozývame na námestie do Banskej Bystrice. Jedna z budov je totiž zaradená do siete významných lesníckych miest. Budova bola postavená na začiatku Prvej svetovej vojny, čo je paradox, pretože to bolo zrejme ťažké obdobie, ale lesy v Uhorsku boli na tom vynikajúco, pretože sa im podarilo v 1871 osamostatniť a jej stavba vlastne bola výrazom úspešného osamostatnenia sa od správy baní. Budovu projektoval Gyula Walder a bola postavená na mieste bývalého komorského domu Kamerhofu, to bola správa baní. Na budove použil prvky viacerých slohov historických. Secesiu, to už bol teda akože, to už nebol sloh, to bol nový štýl, ale je to baroko, klasicizmus. Proste je to taký, by som povedala, eklektizmus slohový, ale je veľmi pekný, je veľmi výstavný a by sa dalo povedať, že budova je ozdobou Banskobystrického hlavného námestia. V podstate použil motív, ktorý bol aj pri Kamerhofe, kde bola takisto Nika s patronkou Uhorska, Pannou Máriou, a rovnako Pannu Máriu umiestnil aj do tejto novopostavenej budovy. Pravdepodobne v 60. rokoch minulého storočia bola z ideologických dôvodov odstránená. Lesníci sa rozhodli v rámci obnovy svojho historického sídla umiestniť do priečelia budovy novú sochu, vyhotovenú podľa návrhu architekta Waldera. Ten námed a výzor, teda výraz tejto sochy, vychádza z grafickej predlohy autora projektu, toho Gyula Waldera, ktoré nám bolo v dispozícii, taká proste linkou kresba, kde som sa snažil čo najbližšie teda priblížiť v tom modeli, v modelovaní tej predstave, domnení, že sa dostávam do predstavy autora teda projektu budovy. Finálny materiál je pieskovec, Šenský pieskovec Štiech, za Prahou je to lom. Bola to podmienka pamiatkárov, aby sa použil tiež pieskovec, ktorý je tu použitý na tých dávnejších teda plastických výzdobách. Môžem len poďakovať lesníkom, že si vážia, ctia históriu, pretože história má jednu veľmi zvláštnu vlastnosť. Kto si ju nechce pamätať, alebo nepamätá, tomu sa zvykne vrátiť a musí ju prežiť znova. A to nemusí byť vždycky veľmi príjemné. Ave mundi spes Maria, ave mitis ave pia, ave caritate plena, Ide o to, aby sme si uvedomovali svoje duchovné korene. Keď vznikalo toto mesto v 13. storočí, tak Béla IV. Udelil aj právo voliť farára a vznikol tu kostol prvý kamenný v areáli Mestského hradu na Nebovzatia Panny Márie. Baníci i mnohí obyvatelia mesta hľadali sílu a útechu práve pri kresťanskej viere a pri viere v Boha. Pamätihodnosti, ktoré po kresťanstve ostali, nemajú pripomínať len veriacim Božie stopy, ale aj tým, ktorí možno nejakým spôsobom už nie sú veriaci,
kultúrne hodnoty, ktoré tu kresťanstvo zanechalo a akési dedičstvo minulosti, na ktoré je treba spomínať. Osadenie Madony je výrazom úcty lesníkov k histórii, k jej pozitívnym odkazom a zároveň príspevkom k ochrane kultúrneho a prírodného dedičstva na Slovensku. Cieľom bolo určite vyjadriť takýmto spôsobom úctu nielen pracovníkov generálneho riaditeľstva, ale celého lesníckeho stavu k našej minulosti. S minulosťou je lesníctvo späté, z minulosti čerpá a na minulosti stavia. Práve preto takýmto vonkajším aktom, kedy sa socha Panny Márie vrátila na pôvodné miesto, lesníci dokumentujú svoj vrúcný vzťah k minulosti a úctu k tradíciám, ktoré sa snúbia aj s tradíciami slovenskej spoločnosti. A to bola posledná informácia podcastu Bližšie k prírode číslo 16. Hovorili sme o vzdelávaní detí a poľovníckych osvetárov. S auditormi sme monitorovali dodržiavanie štandardov certifikačnej schémy PEFC v našich lesoch. Poskytli sme vám aj dve dobré rady. Prvú majiteľom psov pri vychádzke do lesa a druhú vodičom, čo majú robiť v prípade dopravnej nehody so zverou. A na záver sme boli na námestí v Banskej Bystrici. Do niky budovy generálneho riaditeľstva Lesov Slovenskej republiky vložili lesníci sochu Panny Márie, čím vyjadrili svoj vrúcny vzťah ku kultúrnym hodnotám, ktoré sa viažú nielen k lesníckej, ale aj k národnej histórii Slovenska. Ďakujeme vám, priatelia, za pozornosť. Od mixu sa lúčia Miro Majtán a Martin Kučmín a od mikrofónu Ľubo Kľúčik. Buďte s nami, buďte bližšie k prírode.